Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte na tlačovej konferencii prezidenta Slovenskej republiky pána Petra Pellegriniho s generálnym tajomníkom NATO pánom Markom Ruttem. Nech sa páči, pán prezident. Ďakujem veľmi pekne. Vážený pán generálny tajomník, milý Mark, som veľmi rád, že som mohol pána generálneho tajomníka privítať v prezidentskom paláci počas jeho oficiálnej návštevy Slovenskej republiky ako jedného z členských štátov Severoatlantickej aliancie. Na úvod, aby to bolo veľmi jasné a čisté, chcem zdôrazniť, že sme počas nášho rozhovoru hovorili veľmi jasne, že Slovensko je a bude zodpovedným členským štátom Severoatlantickej aliancie a nemá nejaký záujem meniť svoje medzinárodné ukotvenie tak v Európskej únii, ako v Severoatlantickej aliancii. Chcem poďakovať pánovi generálnemu tajomníkovi za veľmi otvorenú a priamu diskusiu, pretože my dvaja sa poznáme už veľmi veľa rokov. Sedeli sme spolu ako premiéri na európskych radách a preto náš vzťah nám dovoluje hovoriť veci veľmi priamo, bez nejakých diplomatických omáčok okolo. Uvedomujeme si, že situácia geopolitická aj v rámci bezpečnostného prostredia sa dynamicky mení, ale našou reakciou minimálne v Európe nemá byť nejaké lamentovanie alebo sťažovanie sa, čo teraz, ale my, členské krajiny Severoatlantickej aliancie a Európskej únie v Európe musíme aktívne konať. Prichádzať s vlastnými postojmi a návrhmi na riešenie situácie. A nie sa sťažovať, či niekde sme alebo nie sme za stolom, alebo či niekde budeme alebo nebudeme spolu rozhodovať o budúcnosti aj nášho suseda. Na úvod mi dovolte otvoriť niekoľko tém, ktoré potom určite presnejšie okomentuje pán generálny tajomník. Blíži sa summit NATO v Hágu, ktorému bude predchádzať ešte rokovanie prezidentov krajín B9, na ktorom sa určite otvorí otázka potreby zvýšených výdavkov na obranu, respektíve zvýšenie investícií do našej obrany. Je nejaká predstava, nejaké percentá, ktoré budú ešte predmetom diskusie, ale treba si priznať, a priznáva to aj Slovenská republika, že sme naše ozbrojené sily budovali do mierových časov. Že sme ich budovali spôsobom, ako keby už nikdy žiadna vojna na našom kontinente nemala byť. A tak, žiaľ, dnes vyzerá aj kondícia a stav ozbrojených síl európskych krajín. A vojna nám v plnej nahote ukázala, že naše ozbrojené síly na európskom kontinente nie sú vôbec pripravené čeliť prípadnej hrozbe. To je jedno, od koho, hovorím teraz všeobecne. A preto áno, je legitímne otvorená otázka o potrebe navýšiť zdroje financovania na vyzbrojenie armád krajín Severoatlantickej aliancie. My na Slovensku sa na to pozeráme z takého veľmi pragmatického pohľadu. Všetci sa spoliehame na článok 5, ktorý hovorí, že v prípade akéhokoľvek útoku na členskú krajinu NATO okamžite prídu na pomoc všetky ostatné členské krajiny. Ale my z pohľadu Slovenska sa pozeráme na to aj z pohľadu článku 3, ktorý najprv hovorí, že členské štáty majú byť najprv schopné vlastnými kapacitami, byť schopné odvrátiť nejakú hrozbu a vydržať nejaký čas, kým dôjde k aplikácii článku 5. A to je dôležité, aby sme hovorili priamo aj obyvateľom našich krajín, že je to pre ich bezpečnosť a našou povinnosťou budovať také ozbrojené sily, ktoré sú schopné zabrániť akémukoľvek tlaku, ktorý by prišiel spoza našich hraníc. A nehovorím len o tlaku nejakého vojenského útoku. Hovoríme o boji proti terorizmu. Hovoríme aj o boji proti nejakej vážnej a veľkej vlne migračného tlaku, ktorý musí zvládnuť okrem polície aj armáda a podobne. Takže je pred nami diskusia. Pre Slovenskú republiku sú zásadné dva momenty, o ktorých som hovoril s pánom generálnym tajomníkom. Je pravdepodobné, že bude potrebné zmeniť fiškálne pravidlá Európskej únie
čo avizovala aj pani predsedníčka Ursula von der Leyen v Mníchove, pretože nám dnes fiskálne pravidlá nedovolujú vzhľadom na úroveň deficitu a dlhu navyšovať výdavky. A to je prvý moment, ktorý bude musieť predchádzať samotnej diskusii o navýšení týchto zdrojov. Druhá vec, pre Slovensko dôležité bude, aké tempo bude navrhovať aliancia, za koľko rokov máme dosiahnuť navýšenie o 1 alebo 1,5 %, aký tlak to bude vytvárať na naše financie. A po tretie, diskusia, čo všetko sa bude alebo nebude započítavať do výdavkov na obranu. Napríklad sme hovorili o tom, či oprava mosta, po ktorom dnes nie je možné prepraviť tank Leopard smerom napríklad na východnú hranicu, je alebo nie je možné do budúcna zahrnúť do takýchto výdavkov, ak tento most primárne umožní logisticky posúvať našu ťažkú techniku smerom na miesto potreby. Ďalšou zásadnou otázkou, o ktorej sme hovorili, je, že nemôžeme reagovať na každú jednu vetu a každé jedno vyjadrenie našich aliančných partnerov okamžite. Treba si vždy vyčkať, netreba hneď prehnane robiť nejakú paniku. Máme pred nami čas, aby sme ku každým nejakým takým tým, by som povedal, priamejším vyjadreniam našich aliančných partnerov vždy zvažovali, ako zareagujeme a kedy zareagujeme, pretože tá politika sa mení naozaj každým dňom. Pre Slovensko je ale dôležité, keďže sa nachádzame na hranici s krajinou, kde vládne vojenský konflikt, aby sa podarilo čo najskôr tento vojenský konflikt urovnať. A Slovensko je zástancom, ako som už povedal aj po Mníchovskej konferencii, hľadania riešenia trvalo udržateľného mieru. Nie je v záujme Slovenskej republiky dosiahnuť prímerie na určitý čas, aby sa preskupili zdroje, aby sa krajiny zase trochu pozviechali a potom, aby sme o niekoľko rokov boli zasa svedkami pokračujúceho vojenského konfliktu. Podľa nášho názoru je predčasné hovoriť o tom, že nejaké armády alebo vojaci európskych armád niektorých krajín, ktoré o to prejavujú záujem, by mali byť umiestnené na Ukrajine. Podľa mňa to predchádza ešte tomu, že vôbec nie sú dohodnuté podmienky nejakého mieru. Ani nevieme, ako majú vyzerať garancie udržateľnosti tohto mieru. A preto musím povedať ešte raz, že ak Európa aj po Mníchovskej konferencii, aj po vyjadreniach predstaviteľov administratívy Spojených štátov má a musí konať sebavedomejšie, bez akéhokoľvek strachu. Sme jeden veľký jednotný trh, silná ekonomika v rámci sveta, tak nesmie robiť aktivity, ktoré Európu rozdeľujú zase na niekoľko skupín členských krajín. Pretože, dámy a páni, tie dva samity v Paríži dokonca vytvorili ako keby 3 skupiny krajín. Pretože na prvom boli niektoré krajiny, ktoré sa nevedeli zhodnúť ani na tom, či vôbec sú ochotné ponúknuť svojich vojakov na prípadnú garanciu mieru na Ukrajine v budúcnosti. V tej druhej skupine, ktorých bolo 19, chýbalo zasa niekoľko členských krajín Európskej únie, vrátane krajín, ktoré úplne susedia s Ukrajinou, za hranicami ktorej je dnes vojna. Preto nepovažujem za šťastné takéto rokovania a súhlasím s pánom generálnym tajomníkom, že do budúcna sa buď budú stretávať krajiny, ktoré majú podobný názor na konkrétnu vec, ako je umiestnenie svojich vojakov niekde, ale nie robiť takéto pokusy, ktoré ešte viac naštrbujú jednotu Európskej únie a podľa mňa aj znižujú jej akcieschopnosť a rešpekt u veľkých hráčov svetovej politiky, pretože keď títo vidia našu rozdrobenosť a jednotnosť, to neprispieva k tomu, po čom všetci po Mníchovskej konferencii volali. Musíme sa jednoducho postaviť čelom k veci. Nesmieme lamentovať, kto s kým rokuje o miery alebo nie. Pre nás na Slovensku je logické, že o miery začali rokovať dve veľké veľmoci, ktoré majú na to všetku silu, aj diplomatickú a inú, aby možno nejaké základné rámce budúceho vyjednávania nastavili. Samozrejme, že súčasťou týchto diskusí musí byť Ukrajina ako krajina, ktorej sa vojnový konflikt týka, ale som presvedčený, že sebavedomým správaním Európskej únie, s vlastnými návrhmi, ako prispieť k udržateľnosti mieru a zabránenia ďalšieho vojnového konfliktu, musí byť za rokovacím stolom aj Európska únia
ale nie formou čakania, či ju niekto pozve, ale svojou vlastnou iniciatívou a vlastnými postojmi sa má dožadovať sedenia za týmto stolom. Ak tak nebude konať a ak tak lídri Európskej únie nebudú schopní prezentovať nejaký postoj Európy, tak budeme svedkami toho, že sa ten mier dohodne bez nás. Ale záverom chcem povedať, že som presvedčený, že trvalý udržateľný mier na Ukrajine nebude možný bez nejakých bezpečnostných garancií, za ktoré bude zodpovedať aj Európska únia. Samozrejme, s podporou Spojených štátov, pretože bez nás, krajín, ktorí žijú na tomto kontinente, akékoľvek riešenie môže byť potom len krátkodobé a trvalo neudržateľné. Ešte raz chcem veľmi pekne poďakovať pánovi generálnemu tajomníkovi. Tých oblastí, o ktorých sme hovorili, bolo podstatne viacej. Slovensko by rado videlo viacej Slovákov v rámci štruktúr generálneho, alebo teda hlavného stanu Severoatlantickej aliancii v Bruseli. Slovensko by rado sa uchádzalo o pozíciu mať na Slovensku centrum excelentnosti pre delostreleckú paľbu, pretože Slovensko naozaj má historický expertízu v tejto oblasti, kde sa môžu testovať ďalekonosné delostrelecké systémy, kde sa už po investíciách značných produkuje obrovské množstvo munície rôzneho typu, kde Slovensko je naozaj jedným z lídrov v tomto regióne. A ďalej tie témy, o ktorých sme hovorili, boli naozaj široké za účasti ministra obrany aj za účasti ministra zahraničných vecí, ale aby som na záver povedal ešte raz, Slovensko si uvedomuje, že jeho miesto, čo sa týka bezpečnostnej nejakej stratégie, je zostať riadnym, spoľahlivým partnerom Severoatlantickej aliancie, s tým, že si uvedomujeme aj u nás morálny investičný dlh do vybavenia našich ozbrojených síl Slovenskej republiky, ale samozrejme je pred nami ešte náročná debata, na aké percento má stúpnuť objem výdavkov na zbrojenie a akým rýchlym tempom tieto výdavky môžeme dosiahnuť. Ešte stále sú medzi nami členské krajiny, ktoré sa ešte ani nepriblížili k 2%. Slovensko 2% HDP dosiahlo a aj v pláne rozpočtu na nasledujúce 3 roky chce konštantne tieto 2% držať, ale samozrejme je prístupné aj rokovaniam o navýšení týchto zdrojov. To si bude ale vyžadovať aj intenzívnu domácu komunikáciu, aby sme dokázali zachovať pre obyvateľov komplexné služby v oblasti zdravotníctva, školstva, sociálneho systému, ale na druhej strane, aby sme im vedeli garantovať jedno z najdôležitejších služieb, a to je bezpečnosť, ktorou je povinnosťou každej vlády, vrátane tej slovenskej, svojim občanom zabezpečiť. Ďakujem veľmi pekne, Mark, že si prišiel, že si mohol do obeda pozrieť naše excelentné, náš vojenský priestor Lešť, ktorý patrí k unikátnym zariadeniam v rámci celého regiónu, nielen v rámci Slovenska, je to výcvikové zariadenie, ktoré je k dispozícii ozbrojeným silám všetkých našich aliančných partnerov a verím, že tie poznatky, o ktorých sme dnes hovorili, sa pretavia aj do našej ďalšej veľmi spoľahlivej a dobrej spolupráce. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán generálny tajomník. Yes. Mr. President, dear Peter, it's wonderful to be with you here in Bratislava. It's good to be back. Slovakia has been a valued ally now for over 20 years, and you are still that ally. You are very much involved and committed to NATO. You host one of NATO's multinational forward land forces. And indeed, I visited the troops this morning, and it was very impressive. This presence is a vital part of how we collectively deter aggression and defend our eastern flank. Slovakia is also the framework nation for the headquarters multinational division center in Hungary, which became fully operational last week. Alongside Hungary and Croatia, you have worked hard to deliver this project, demonstrating that we are adapting to new challenges and showcasing how working together in NATO bolsters deterrence and defense for us all. Over the past week, Europe has seen an extraordinary level of engagement by the new US administration at NATO headquarters, in Munich, and now in Washington, where your Prime Minister Robert Fico is today. The US has made crystal clear its commitment to a strong NATO. This should not be in doubt. And that commitment comes with an expectation
that all NATO allies are contributing their fair share. Defense spending across the alliance is on an upward trajectory. Last year, it increased by 20% for Europe and Canada. Slovakia spends 2% of GDP on defense, and this is crucially important. But growing threats will require greater investment. This is part of what we discussed today. We know that the target, the 2014 target of 2%, will not keep us safe in the years ahead. Allies must invest more. Today we also discussed the Russian war against Ukraine. 11 years ago, Russia invaded Crimea. 3 years ago, Putin began his full-scale invasion. He thought it would be over in just a few days. But he underestimated Ukrainian resilience, and he underestimated Allied resolve. Ukraine is not just our partner, it is your neighbor. We all want to see an end to the terrible aggression against Ukraine. And it is vital that any deal reached brings an enduring peace. That Russia will never again try to take one more square kilometer of Ukrainian land. This will require robust, as you said, security guarantees. And NATO allies are actively discussing what that might entail. While there is much that still needs to be decided, there is no question that Europe has a vital role to play in securing peace in Ukraine. We have been in close touch with the US administration on this at every level. And we all agree that we need an enduring peace in Ukraine. As US Secretary of Defense Pete Hegseth said last week in Brussels, no Minsk III. It has to be an enduring and lasting peace deal. And the White House Special Envoy consulted with allies in the North Atlantic Council on Monday. That was a very successful meeting. In advance of the meeting with Russian officials this week. And of course, he is now himself traveling to Ukraine and is now in Ukraine discussing with the Ukrainian leadership. At the same time, we should continue to strengthen Ukraine's hand so that they can come to the negotiating table from a position of strength. As an alliance, we are delivering on commitments made at the Washington summit. We have surpassed our financial pledge, providing more than 50 billion euros of security assistance in the past year. The command in Wiesbaden is also now operational, coordinating the delivery of training and equipment for Ukraine. Even so, as the full-scale invasion enters in its 4th year, we must dig deeper. The world is becoming more dangerous, but NATO remains ready to deter and defend, to tackle the range of challenges we face together. So again, thank you, dear Peter. Together, NATO is stronger because of Slovakia, and Slovakia is safer because of NATO. Thank you so much. Nech sa páči, je priestor na 2 otázky. Prvá, Slovenský rozhlas. Dobrý deň, prajem. Jana Balková, Slovenský rozhlas. Obaja ste tu pred malou chvíľou povedali, že NATO potrebuje posilniť, potrebuje investície, aj keď pán prezident Slovenskej republiky povedal, že tie percentá budú ešte predmetom diskusie. Napriek tomu sa opýtam, čo bude s krajinami, ktoré nejakým spôsobom striktne odmietnú navýšenie, ktoré sa jednomyselne dohodne, čo bude s nimi a čo bude vlastne s krajinami napríklad, keď sa rozhodnú tie investície síce navýšiť, ale rozdeliť na nejaké dvojaké určenie. Ďakujem veľmi pekne. Well, first of all, I'm happy that now 23 countries are spending the agreed 2%, and Slovakia is among them. But it's also true that there are still a few countries not spending 2%, and I'm engaging with them actively and intensely to make sure that they speed up reaching the 2%, and I think they all have to do that by next summer. And I tell them, if you do not react to my phone calls, you might get phone calls from a very nice man in Washington who might be less, well, let's say,
having less of a time, has more time limit, I guess, on what he wants to achieve. So if not me, then they might get phone calls from somebody else. We all really have to get to the 2%. That is crucial. Then, of course, we have to decide on the next target. And we will do that in the The Hague NATO summit, and the president will be there. But we will not do it like in 2014 by saying, okay, let's get to a number. We will base it now on a process within NATO, the capability targeting process, which will deliver the gaps between where we are and where we should be. And when you look at those gaps now emerging, but we are not there yet, we are still finalizing all the work, then it is clear that 2% is not enough, that it will be much more. I think it will be considerably more than 3% at least. We'll see where we get to. And then, of course, we also need to decide on a time path. And I think we have to decide on an ambitious time path to get to the new target. So not like in 2014, we decide on 2% and then nothing happened till President Trump was elected. And then all of a sudden, the numbers went up. I think we should now decide on an ambitious time path in The Hague, which will bring us to the new number as soon as possible. Then, of course, there is always the question of what can you count within the spending numbers and what can you not count within the spending numbers. I know that particularly with the wishes with Slovakia, which I totally understand. I cannot answer now exactly what will be the outcome, but we agreed that we will continue the discussion also at our advisors to see what we can do, what we cannot do. Because in the end, of course, there are rules within NATO, what is part of the spending and what is not. So I totally understand the requirement from Slovakia, but again, we have to make sure that it fits in the system, and we will continue that discussion. Jednu malú poznámku. Nebude dôležité len objem investovaných peňazí, ale aj kvalita týchto investícií. Je pravidlo v Severoatlantickej aliancie, že minimálne 20% zdrojov musí ísť na modernizáciu armády. Môžem povedať s radosťou, že na Slovensku až 35% výdavkov smeruje na modernizáciu a nie len na samotnú existenciu alebo samotné fungovanie armády. To bude pre nás takisto dôležitý argument, nie len zväčšiť objem peňazí, ale aby sme zvyšovali aj percento, ktoré smeruje k modernizácii a k zbrojeniu. Takže podľa mňa aj ten pohľad na jednotlivých členov nebude len cez objem a percento výdavkov, ale aj ako naplňajú ciele modernizácie, alebo či tie peniaze neprejedajú na fungovanie, ale neprispievajú nejak výrazne k modernizácii ozbrojených síl. Slovensko dosahuje dnes 35% všetkých zdrojov ročne ide a smeruje do modernizácie, čo je veľmi dobrý výsledok a Slovensko v tomto patrí k tým lepším krajinám v rámci NATO. Televízia Markíza. Dobrý deň, prajem. Gabriela Kajtárová, televízia Markíza. Pán prezident, vy ste včera kritizovali pána prezidenta Macrona za to, že Slovensko nedostalo pozvánku ani na jeden z tých neformálnych samitov, ktoré sa konali v Paríži. Zo slov pána premiéra Fica ale vyplýva, že my sme o takúto pozvánku vôbec nemali záujem. Pán premiér hovorí, že nevie, čo by tam robil, keďže išlo, citujem, o stretnutie priateľov vojny. Mám otázku na oboch pánov, aj na vás, pán generálny tajomník, aj na vás, pán prezident. Ako hodnotíte tieto slová? Či nie sú v rozpore s tým, čo tu dnes pred malou chvíľou bolo povedané? A na vás, pán prezident, či nevzniká akási dvojrýchlostná Európa v tejto téme a Slovensko síce bude pevnou súčasťou EÚ a NATO, ale bude kvôli takýmto názorom na okraji? Ďakujem veľmi pekne. Najprv pán generálny je náš host, tak nech pán generálny tajomník najprv odpovie. Yeah, well, let me first say that Slovakia is more integrated than most countries in the EU and NATO. You are in Schengen, you are in the Eurozone, you are in the European Union, you are in NATO, and you are a valued member in all of these organizations and sub-organizations. So that has to be absolutely clear. And you can have differences of opinion. We are, EU and NATO are both based on democracy and the understanding that you can have your debates, but in the end we always get together. I was sitting next to you and next to Robert Fico for many years in the European Council, and I knew that when it really was necessary we would always get to an agreement. And this is what you need to have. You're amongst friends. So I'm absolutely not worried about Slovakia's role in NATO or in the EU. When it comes to Paris, exactly as the President said in his introductory remarks, I was a bit irritated in Munich that the reaction of many Europeans was,
when the peace initiative was announced in the US. We are not involved, can we be at the table, etc., etc. And I said, organize yourselves, fight yourself to a table, whatever that table exactly entails. That's why it was so important that we had General Kellogg visiting NATO headquarters and briefing the ambassadors last Monday. I think the meeting President Macron organized also has to be seen in that light. There will be many other meetings. I was on Monday present, I was not on Wednesday present. There might be other meetings where the President of Slovakia is there, I'm not there, somebody else is not there. That is not important. Important is that somehow in Europe we are discussing how to organize the security guarantees into Ukraine, post a peace deal. And that is a step-by-step process. As always in Europe, it never immediately brings you to a final joint conclusion, which is not a problem, because we still have some time. But I'm happy that at least in Europe we stopped whining and started acting, getting our act together. And our talks today also very much focused on this. So Paris was not a standalone. It is part of a bigger process. Maybe Slovakia will organize something, or the Poles, or the Brits. We'll see. But step by step, we have to make sure that we dialogue, strategize amongst each other to make sure that we positively engaged in what I think is an important initiative from President Trump, which is to get Ukraine to a lasting peace. Ak dovolíte, ešte to sprecizujem. Ja som nekritizoval prezidenta Macrona, že nepozval nás. Ja som nepovedal, že ho kritizujem, že nepozval Slovensko. Ja som ho kritizoval za tie zvláštne formáty, ktoré zorganizoval. Ja som bol na Mnichovskej konferencii a videl som to zdesenie a paniku európskych politikov po vystúpení viceprezidenta a po odkaze Spojených štátov, že sa máme teda správať suverénne. A pokiaľ európski lídri chceli ako odpoveď ponúknuť, tak tu sme my, sebavedomá Európska únia, skoro 500 miliónov ľudí, jasný, veľký, silný, vnútorný ekonomický trh a budeme chcieť byť súčasťou týchto rozhodnutí, tak zvolať summit v pondelok, ja neviem, s 8 krajinami, v stredu s 19 krajinami, pretože to není, že stalo pozvanie Slovensko, nedostalo ďalších 8 krajín alebo koľko. To znamená, ak sa na to pozerá niekto spoza oceánu, tak sa pozerá, že čo? Kde je tá jednotná silná EÚ, alebo s kým to my budeme rokovať, alebo koho teda pozvať za ten stôl? Samozrejme, že ak by nás pozvali na meeting krajín, ktoré chcú vyslať a sú ochotné vyslať svoje vojska na Ukrajinu, ako tých, ktorí budú dodržiavať mier, Slovensko pravdepodobne nemá takýto záujem a na taký meeting nepotrebujeme pozvánku. Ale vnímal som, že summit zvolaný prezidentom Macronom mala byť odpoveď na americkú administratívu, že keď chcete sedieť za stolom, tak niečo robte. Nemyslím si, že to bolo úplne šťastné, pretože to neukázalo jednotu Európskej únie. Práve naopak, opäť to ukázalo tú roztrieštenosť a tak bude potom Európa v rámci veľkých geopolitických hráčov aj braná. O toto mám obavy a tam smerovala skôr moja kritika. Odpoveď na tú otázku na pána Fica. Či pán Fico, premiér, nerozbíja tú jednotu tými svojimi slovami a postojmi, lebo to sú veľmi zásadné vyhlásenia. Ďakujem. Nemyslím, tak ako dúfam, že ja nerozbíjam jednotu, keď si dovolím kritizovať pána prezidenta Macrona. Sme suverénna členská krajina Európskej únie a dokonca musím to povedať a musíme si to priznať, aj všetci, čo sme tu v tejto sále, nakoniec došlo na slová, ktoré slovenská vláda hovorila už pred rokom. Že pravdepodobne pôjde o nespravodlivý mier, že pravdepodobne Ukrajina príde o časť území a že pravdepodobne nezvrátiteľná cesta Ukrajiny do NATO bude trvať ešte veľmi, veľmi veľa rokov, ak vôbec. Nakoniec za to sme boli kritizovaní extrémne pred rokom. Dnes tá realita sa veľmi približuje tej retorike, ktorú malo Slovensko pred rokom. Takže nemyslím si. Naopak, my sme sa s pánom generálnym tajomníkom zhodli, že vždy sú dôležité skutky ako nejaké statementy a tá realita, ako sa Slovensko správa, nejakým spôsobom nevyčleňuje Slovensko niekde ako druhotriednych členov Severoatlantickej aliancie alebo Európskej únie. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Prajeme ešte pekný deň.